niekoľkých objedok, ktoré sa zrodili pri mojich zahraničných cestách. Hovorilo to oči milovanie so sochou Miriam a preto sa pýtam, že prečo práve meno Miriam? A jedna z nich bola Miriam, bola z Argentíny, ona bola súčasťou španielského príbehu. No a potom dostal troška inú dimenziu v tej literárnej podobe. No ale tá Miriam už tam zostala, takže náhodný. Tak ako realita priniesla, tak som to tam aj nechal. Je